Mám, že treba chápať aj Rusko. Ja by som teraz bol nerad v pozícii, že budem tu rozprávať ako papagaj to, čo šíri západná propaganda. Opäť, ja neviem, koľko my vydržíme teraz vo vláde, pretože máme proti sebe taký front, ktorý som ja ešte ani nezažil. Pokiaľ som tu predseda vlády, tak budem tvrdiť, že vstup Ukrajiny do NATO je akurát tak základom 3. svetovej vojny, nič iné. Ja mám v tomto úplne jasné, pretože všade počúvam ideologické bláboli. Viete, a spravodlivosť a toto, prosím vás, aká spravodlivosť? Kde? V akom medzinárodnom práve ste kedy videli spravodlivosť? Keď Američania zabili 1 000 000 civilistov v Iraku, aká to bola spravodlivosť? Alebo hoci kde inde, keď sa riešila Líbia alebo ktorékoľvek iné krajiny. Takže pozrieme sa na to úplne pragmaticky a racionálne. Áno, Rusi porušili medzinárodné právo, keď vstúpili na územie Ukrajiny. Po druhej strane sa pozrieme na podstatu tej vojny. To bolo v roku 2014. Však to nevzniklo teraz v roku 2021 alebo 2022. 2014 bol základom tejto vojny. Nerozumiem, že Európska únia takto slepo stále počúva to, čo hovoria Spojené štáty americké politiky, čo teraz porozprával Trump. Áno. Trump povedal neuveriteľné veci, skoro spadlo NATO v Bruseli, keď si vypočuli Trumpa. Pozor, ten svet sa bude výrazne meniť. Preto ak si niekto myslí, že jediné riešenie je, že Rusi sa vrátia naspäť na hranicu, tam, kde boli a odídu z Krymu, je absolútne nereálne. Absolútne nereálne a musíme sa musieť prispôsobiť úplne inej realite, ktorá tu je. Hej.